Hodnotím skiny v Rivals Part 1. Takže najskôr som mám normálny, čo ani není skin, ale je to zbraň a je to taká klasika, ktorú asi pozná každý, ktorý hrá Rivals, takže dávam tomu tak 5 z 10. Potom som mám AK-47, ktorá sa mi dosť páči, ale zás není tak moc špeciálne. Dám tomu 7 z 10. Potom sa mám aučku a tá sa mi moc tiež nepáči, takže tomu dávam tiež 5 z 10. Teraz Gingerbread Art, to sa mi páči ináč. Tomu dávam tak 6 z 10. Potom sa mám Tommy Gun, ktorá je totálne klasika. Tomu dávam tak maximálne 4 body z 10. Potom sa mám AK-47, ktorá nie je tak dobrá, ale za snahu 6 z 10. Potom sa mám Boneclaw Rifle, ktorá to vyzerá ako normálna rifle, iba je taká čierno-sivá, má na sebe biele zuby, takže nič moc. Aspoň 6 z 10 za snahu. Potom sa mám Pyro Rifle, ktorá sa mi páči, dávam tomu tak 7 z 10. Potom Glorious Assault Rifle, tá dá sa 6 z 10. Potom Phoenix Rifle, tá sa mi páči, z toho by som si kľudne zahral 9 z 10. Ten Billion Visits, tá vyzerá tiež pekne. To by som si tiež rád zahral 8 z 10. To je všetko, takže zatiaľ čus.